Čaute, ja som Čuňo, jedným z majiteľom Krcometo shopu. Určite nás poznáte, už nejaký mesiac sme tu. Kladivo sa ospravedlňuje, že nemohol prísť. Koštuje burčiak v Mošovciach, takže dúfam, že nám donesie. Mne zostala milá povinnosť vylosovať výhercu tejto skvelej Globe čiapky. Áno, máme. Je to Globe Corrosive Tracker, veľmi krásna čiapka. Ako vidíte, tých mien je tu úplne strašne veľa. Okolo 150 ľudí sa nám zapojilo do tejto súťaže, čo nás úplne strašne moc teší. Takže určite súťaží bude viacej, budeme ich robiť. Pretože chceme odmeňovať našich zákazníkov, ľudí, ktorí nás majú radi. Fúha. Dobre, takže ste tam. Dúfam, že ste sa všetci tagli. Ja som sa tiež tagol, ale ak by som sa vylosoval, tak to asi dáme preč. Dobre, čo povieme to? Môžem vybrať? Jasné. Takže vyberám. Peter Košarišťan. Takže Peťo, píšeme na Facebook správu, aby si ju prišiel vyzdvihnúť. Dúfam, že sa dohodneme tak, aby som tu bola ja, alebo Kladivo, aby sme ti oficiálne dali. Radi by sme s tebou spravili aj nejaké fotky. Aby som ešte dokončil. Od dneska sme sa rozhodli, že na vybrané topánky spravíme 25% zľavu. Takže dojdite nakupovať, tešíme sa na vás.